Ahojte všetci, dnes vám prinášame ďalšiu epizódu nášho školského podcastu Dvojkacast, ale tentokrát s malou zmenou. Tento diel som moderátorskú stoličku prebrala ja, Olivia Černáková. Tentokrát tu máme veľmi zaujímavú hostku, volejbalistku, ktorá nám porozpráva o svojich skúsenostiach, tréningoch a zápasoch. Privítajte Emu Bugárovú. Čaute. Ema, vítaj v našom podcaste. Dnes sa budeme rozprávať hlavne o volejbale, o tréningoch, zápasoch a vtipných momentoch, aj náročných výzvach. Poďme na to. Kedy si začala s volejbalom? Bol to tvoj prvý šport, alebo si predtým robila niečo iné? S volejbalom som začala v prvom školskom ročníku a ešte pred volejbalom som robila gymnastiku 2 roky. Prečo práve volejbal? Čo ťa na ňom najviac baví? Tak vybrala som si volejbal kvôli tomu, lebo je to kolektívny šport a najviac ma na tom baví to, že sme s babami a posúvame sa a robíme lepšie pokroky spolu. Pamätáš si na svoj úplne prvý tréning? Aký bol tvoj prvý dojem? Bola som v strese, lebo boli tam nový kolektív, nové baby a aj noví tréneri, takže som sa bála, ako to oni vezmú. To bol tvoj prvý tréner. Môj prvý tréner bol pán tréner Kolárik. Naučil ťa niečo, na čo nikdy nezabudneš? No, tak určite nám dával svoju podporu k tomu športu, aby nás to viacej bavilo a aj tam bola sranda, aj nás povzbudzoval. Čo si na začiatku myslela o volejbalových pravidlách? Boli pre teba jednoduché alebo zložité? No tak na začiatku boli zložité, ale potom postupne, keď som ich začala používať, tak už som si na to zvykla a už ich viem teraz naspamäť. Dobre, poďme niečo teraz o tréningoch a zápasoch. Ako často trénujete? Trénujeme 4-krát do týždňa. Ktoré cvičenia na tréningu máš najradšej a ktoré neznášaš? Najradšej mám, keď hráme 6-6 a nemám rada asi tie, kde posilujeme brucho. Hráš radšej v hale alebo na piesku? Hrávam najradšej na piesku. Aké sú hlavné rozdiely medzi klasickým a plážovým volejbalom? Tak klasicky sa hrá na palubovke a v hale a plážový sa teda hrá väčšinou pod slnkom, ale tak na majstrovstvách v plážovom volejbale je to zakryté. Dobre, pre tých, čo nevedia, čo je palubovka? Tak palubovka je tá plocha, na ktorej sa hrá volejbal. Aké sú tvoje obľúbené pozície na ihrisku? Tak moje najobľúbenejšie pozície sú vlastne libero a smeč, alebo teda účko. Radšej máš obranu alebo útok? Radšej mám obranu. Aký volejbalový klub navštevuješ? Navštevujem Mestský športový klub volejbalový, teda Žiar nad Hronom. Aké máte vzťahy v klube? Ste dobré kamarátky? Tak áno, sme dobré kamarátky, lebo sme väčšina začali narovnako a narovnako sa aj posúvame ďalej. Ako vyzerá príprava pred dôležitým zápasom? No tak určite si preberieme techniku a dáme hlavnú zostavu a hráme proti sebe. Zažila si už niekedy veľký comeback v zápase, keď ste už takmer prehrávali? Áno, zažila. Bolo to na majstrovstvách Slovenska, ešte predtým, čo boli Žiari a boli sme vlastne v Prešove a my sme prehrávali 24 a išlo nám o to semifinále, takže trénerky zobrali time a vlastne už sa to začalo lepšiť a vyrovnali sme stav. Poďme na tvoje momenty z volejbalu. Aká bola tvoja najvtipnejšia príhoda? No tak stalo sa to nedávno, keď som smečovala, tak som dopadla na zem, ale do sedu, lebo náhra bola ďaleko a ja som si nabehla dopredu. Mala si niekedy vážne zranenie z volejbalu? Z volejbalu som nemala, ale mala som mimo volejbalu, čo ovplyvnilo to, že som nemohla hrať volejbal. Aký bol tvoj najťažší zápas? Každý zápas je ťažký, ale keď sme babi spolu a povzbudzujeme sa, tak to vieme uhrať, takže asi som nemala taký najťažší, alebo si aspoň teda nepamätám. Čo je podľa teba na tomto športe najťažšie? Tak napríklad na zápase nestratiť tú motiváciu vyhrať, lebo keď napríklad prehrávame, tak nemôžem ostať smutná, lebo potom sa ani nedarí týmu. Počkaj, stop! Ty nás ešte neodoberáš? Tak to treba i hneď napraviť. Klikni na odber,
Hod nám like a napíš nám komentár. Pomôžeš nám rásť a my ti prinesieme ešte viac skvelého obsahu. Tak neváhaj a poďme na to. My čakáme. Ďakujem. Poďme sa porozprávať o tvojich súťažiach a motiváciách. Ako vyzerá atmosféra na turnajoch? Snažíme sa tešiť s babami, aj keď sme nepodali dobrý výkon, ale tak snažíme sa to napraviť a väčšinou je veselá. Máš nejaký volejbalový vzor? Mám volejbalový vzor a je to Tiana Boškovičová. Skediaľ je I zo Srbska. Chcela by si sa volejbalu venovať aj profesionálne, alebo ho bereš ako hobby? Zatiaľ to beriem ako hobby, ale chcela by som sa tomu venovať aj profesionálne. Čo ťa motivuje trénovať aj v dňoch, keď sa ti vôbec nechce? No tak, že uvidím vlastne baby a budeme spolu a bude to iné a začne sa mi ako keby chcieť na tom tréningu. Aké sú tvoje volejbalové sny? No tak chcela by som sa dostať do reprezentácie. Dajme si zo pár náhodných otázok. Pozeráš Rožu pre nevestu? Páčilo sa ti na lyžiarskom? Áno, páčilo. Čo sa ti tam najviac páčilo? Tak najviac sa mi páčilo to, že sme sa ako keby spriatelili aj so žiakmi z inej triedy. Akého učiteľa by si chcela pozvať do ďalších dielov Dvojkacast? Pani Šelku Peštukovú. Ako si sa dostala do podcastu? Tak na lyžiarskom mal Peter veci na podcast a mňa to veľmi zaujímalo, ako to vlastne funguje a chcela som to skúsiť. Máš rada, keď škola organizuje rôzne akcie alebo sa do nich zapája? Áno, mám to veľmi rada. Aký je tvoj najobľúbenejší a najmenej obľúbený predmet na škole? Môj najobľúbenejší predmet je telesná a najmenej obľúbený predmet nemám. Peter by vážne nesúhlasil s tebou. Ak by si mohol cestovať kamkoľvek na svete zadarmo, kam by to bolo? Išlo by som na Havaj. Prečo práve tam? Je tam pekná príroda a je to niečo exotické. Aký je tvoj najlepší tímový moment? Tak keď sme vyhrali už po druhýkrát majstrovstvá Slovenska v mladších žiačok, tak vlastne tá výhra, ako sme sa všetky tešili. A najlepší tréner? Tak teraz moje súčasné trénerky mám najradšej zatiaľ. Povedz nám, ako sa volajú. Eva Bieliková a Alena Bieliková. Pozdravujeme. Púšťate si na tréningoch alebo na zápasoch nejakú hudbu? Ak áno, akú? No áno, púšťame si aj na tréningoch sem tam, ale aj na zápasoch, na rozcvičke. A púšťame si väčšinou moderné a buď slovenské alebo zahraničné. Ema, ďakujeme, že si bola súčasťou dnešnej epizódy. Bolo to zaujímavé vypočuť si tvoje zážitky a názory. Veríme, že si to tu užila rovnako ako my. Tak pripravili ste si zaujímavé otázky a nad niektorými som musela fakt premýšľať a veľmi pekne ďakujem. S týmto sa dnešný Dvojkacast končí, no už čoskoro sa môžete tešiť na ďalšiu epizódu s Prišelkou Katinovou. Ak sa vám páčilo, nezabudnite nás sledovať a dať nám vedieť, koho by ste chceli počuť na budúce. Ďakujeme, že ste si nás zapli a počujeme sa pri ďalšom dieli. Ahojte! Máš frajera? Nemám.